Ok ľudia, vítajte pri tomto videjku. Toto je momentálne teraz moja prázdna bejska. Áno, poprosil som sa mi ho, než si pošle kódy na tú hru. A teraz tu mi idú Lucky bloky a poďme spolu urobiť najviac nabitú bejsku na celom Lucky svete. block. OK, začneme iba so Secret Lucky blokami, potom zlepšíme sa na admin Lucky bloky. OK. Zatiaľ idem otvoriť. No, viete čo, napôjdeme celú bejsku secretami? Abo nie. Viete čo, idem otvoriť toto dva. Ak uvidím, že ide secret, tak ho zoberem. To nie je moja bejska. A idem tu. Máme tu dva secret lucky bloky. Vidíte, že to je mod, lebo tam píše 0. OK, Tortugini, Dragon Frutini. A toho potom selnem. A poď. Aj Tortugini. Lucky block. OK. Tak, sell. A sell. Ide ďalší secret lucky block. Lucky block. OK, dobre, Lucky tak. block. Ideme skúsiť s tou mutáciou tako lucky block, Yin Yang. A napíšte do Lucky komentáru, ak sa vám páčila teda radio mutácia. Lucky block. Ľudia, ospravedlňujem sa, že som teraz nevydala tak veľa videjka. No, áno, ale zase sa budem snažiť vydávať. Tak do 3-4 dňoch. Poď, Esok, dobre, to si nechám. Lucky block. OK, secret radiácia, Lucky block. Lucky block. Poď. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Aj, dobre. Potom dáme Lost Lucky Block. A z toho mi padla pred chvíľou v tej hre Lost 6-7, len som ju vymazal. OK, idem po ďalší Secret Lucky Block. To je spoky, to nevadí. Kúpil som ju? Áno, dobre, rýchlo do mojej bejsky. Škoda, je to trvá tak dlho. Ale ešte idú tie dva Lucky bloky. Open. Poď. Lucky block. OK. Esok 250. OK. Block. A bude admin abuse o 5 minút. OK, tu je Burrito Bandito 30 miliónov, 255 Esok. OK, dobre, hej. Vidíte, tu je trošku väčší lag. No je, že nepadne vám stále iba Lost Tortus. Lucky block. Idem po tie Lucky bloky, to budú Lucky posledné block. 3, ktoré teraz Lucky zoberiem. block. Ja nám strašne chcem, aby nám padlo Lucky block. toto je Lucky block. nový, jak sa volá, kde, to čo je, Owner Lucky block. Ok, na tomto videjku bude 50 zhľadnutí, tak si kúpim tam ten Over Lucky block, sorry. Lucky block. Je teraz trošku klok tam a dobre. Lucky block. Tak, poď, Lucky block. tak, poď, tak, Lucky block. poď a poď. Dačo dobre. OK! La Casa Bo! OK, to je dobrý, strašne. Tortugini, Dragon Frutini vymážem, aj podhospod vymážem. Lucky block. OK, jak stále Tortugini, Dragon Frutini. OK, to by zatiaľ stačilo. A teraz idem na Lost. Lucky block. Tak nič. Lucky block. Tak pojem na admin. Lucky block. Lucky block. OK, admin, Lucky block. Lucky block. Lucky block. Tak, admin je tu veľa. Lucky block. Radioaktív mutácia. Poď. OK, tak ho nechcem. Dobre ľudia, napíšte do komentárov, ak sa vám páčia moje videjka, keď sa vám páčia, nebudete dať like. Odber, ty ma veľmi podporíte. Lucky block. 3 minúty už iba. Dobre, ideme otvoriť ešte tu adminy. OK, 6-7. Teraz každý povinne doma urobte 6-7. Lucky block.
Lucky OK, block. toto dva otvoríme a ešte Lucky kúpime dva a bude to asi koniec. Ďalší 6-7, double 6-7. A rýchlo. Lucky block. OK, 6-7, čo padlo? Lucky block. Ďalší 6-7, 85 mega, ako kámo. Poďme, 3. Lucky block. Poď. 6-7, 6-7, 6-7, 6-7, 6-7, 6-7? Nie, ale si jo. Lucky block. OK, ešte kúpime to ten tu jeden a lost. Lucky block. Lucky block. OK, ľudia, keď sa vám toto videjko páči, tak dajte like a odber, aby som vedel, že chcete viac takýchto videí. Lucky block. Prosím, lost 6-7, lost 6-7, lost 6-7. Aj, Lucky block. škoda, to nevadí? OK, ľudia. Tak, pri toto videjko je to na dneska asi všetko, ešte vám rýchlo ukážem tak bejsku. A keď sa vám páčia také videjka, tak zabudnite na like, odber a čus.